Banskobystrickom kraji som vyrastal, narodil som sa tu, žijú tu moje deti, moji rodičia, moji priatelia. Nesmierne mi na tomto kraji záleží a vzhľadom na to, že tento kraj sa stal doslova čiernou dierou na mape Slovenska kvôli vedeniu tohto kraja, som považoval za svoju osobnú politickú výzvu, aby som sa pokúsil tento stav zmeniť. Preto ja, ak sa stanem županom Banskobystrického samosprávneho kraja, sa vzdám mandátu poslanca Národnej rady aj poslanca mestského zastupiteľstva a budem všetku svoju politickú energiu venovať výhradne práci župana Banskobystrického samosprávneho kraja. Považujem za nevinutné občanom hlavne začať hovoriť pravdu. To znamená neklamať im, napríklad tak ako sa to stalo súčasnému županovi, keď predstavil svoj volebný program v roku 2013 a nič z toho nebol schopný naplniť. Kraj v prvom rade musí vytvoriť podmienky na to, aby sa v našom kraji zvýšila miera zamestnanosti, aby sa zlepšila dopravná infraštruktúra, aby sa naštartoval regionálny rozvoj. Veľmi veľké nádeje sa dajú klásť napríklad do oblasti turizmu a cestovného ruchu. Takisto veľmi dôležitou súčasťou nášho programu bude integrovaná doprava. Je veľmi dôležité uvedomiť si, čo všetko kraj môže urobiť a čo už urobiť nemôže. A chceme prísť s reálnym a realizovateľným programom, ktorý pokiaľ slúbime, tak ho aj splníme. V prvom rade by som sa chcel ospravedlniť všetkým, že som si zasadol na takéto čestné miesto, Marian Kotleba. Sadol som si na jeho kreslo a pri troche šťastia a vašej podpory to tak bude aj v novembri tohto roku. Ja rozumiem ľuďom, ktorí v 2013 roku z protestu volili pána Kotlebu. Vždy sa idem pozrieť, ako funguje najmä sekundárne, respektíve teda stredoškolské vzdelávanie a samozrejme vysokoškolské. Tak som mal tú čest vidieť na strednej škole, ako veľmi efektívne tam urobili pri každej škole malý podnikateľský inkubátor, kde ten študent si už počas štúdia môže vyskúšať, čo to znamená reálne podnikať. A ja som presvedčený o tom, že mnohé z tých nápadov potom v tom kraji, v tom meste, zostávajú. Každý ďalší ohlásený kandidát znamená každé ďalšie nové vychladené šampanské pre pána súčasného župana. Som si istý, že občania Banskobystrického kraja si zaslúžia lepší kraj, dobrého župana. Som si takisto istý, že takýto lepší kraj dokážeme spoločne vybudovať a pokiaľ teda dôveru v novembri tohto roku dostaneme, tak urobíme všetko preto, aby už o 4 roky sa v našom kraji všetci cítili o mnoho lepšie. Na to ale potrebujeme vašu pomoc. A preto vás prosím, aby ste v novembri nezabudli prísť a hlasovali.